o rôznych čističoch vzduchu sme za posledné 2 roky od vypuknutia korony počuli naozaj veľa. Buď nasával vzduch a čistil ho, alebo potom do vzdušia vypúšťal nejaké látky, ktoré zabíjali baktérie a vírusy. Čo by ste však povedali na čistenie vzduchu vodou? A nejde o žiadnu práčku vzduchu. Mám pre vás zariadenie, ktoré si dezinfekčný prostriedok vyrobí samé len z čistej vody. Patentovaný prenosný dezinfekčný rozprašovač palcú je navrhnutý na sterilizáciu a dezinfekciu širokej škály priestorov. Technológia funguje tak, že používateľ najprv naplní integrovanú 1,2 litrovú nádržku vodou z vodovodu a potom stlačí tlačidlo na zariadení. Voda v nádržke sa tak pomocou plazmového generátora a trysky atomizéra okamžite premení na sterilizovanú vodu. Táto plazmou aktivovaná voda pritom obsahuje radikály kyslíka, je kyslá a má baktericídne vlastnosti proti mikroorganizmom. Vďaka tomu je univerzálna ako dezinfekčný prostriedok, ktorý sa dá rozprašovať na rôzne povrchy, vrátane potravín. Technológia plazmou aktivovanej vody navyše podporuje rast poľnohospodárskych plodín a tiež znižuje zápach a zabraňuje šíreniu epidémie pri zvieratách na farmách. Výrobca spotrebnej elektroniky Acer sa rozhodol vstúpiť do oblasti elektrickej mobility prostredníctvom elektrického bicykla s názvom eBee. Pochváliť sa môže riadiacou jednotkou, ktorú poháňa umelá inteligencia. Tá údajne dokáže automaticky prispôsobiť elektrickú asistenciu motora podľa podmienok na trase a preferencií jazdca. Systém by sa mal dokonca v priebehu času prispôsobiť jednotlivým jazdcom. Dojazd e-bicykla je pritom až 110 km na jedno nabitie batérie, ktorá môže tiež poslúžiť pre napájanie mobilných zariadení. Jazdec si môže zvoliť jeden z troch režimov elektrickej asistencie prostredníctvom mobilnej aplikácie. K dispozícii sú aj ďalšie funkcie ovládania e-bicykla, dá sa sledovať stav batérie, pozrieť si odporúčané trasy, detegovať prípadnú krádež a určiť polohu GPS. Aplikácia navyše umožní zapnúť e-bicykel bez potreby kľúča.